Ahojte, rada by som vám povedala v dnešnom videu, ako si čistiť práve medzizubné priestory, a to najmä medzizubnými kefkami. Je veľa druhov, veľa veľkostí a ako sa v tom vyznať je celkom zložité, pokiaľ sa na to pozeráte v drogérii a vyberáte správnu medzizubnú kefku. Samozrejme, toto nie je úplne ideál. Najideálnejšie je, ak samozrejme pôjdete najskôr k dentálnej hygieničke, ktorá vám v prvom rade zmeria tie medzizubné priestory, aby vám vedela povedať, aké veľkosti sú pre vás najvhodnejšie. Ako som hovorila, je veľa druhov, veľa značiek medzizubných kefiek a preto je dôležité, aby naozaj ste si nechali poradiť od dentálnej hygieničky, ktorá vlastne vám poradí, ktorá sa hodí práve pre vás. Čo sa týka tých veľkostí, samozrejme máte rôzne veľkosti od maličkých medzizubných kefiek až po tie najhrubšie samozrejme. Medzizubné kefky máte takéto aj maličké, s maličkými držiačikmi, tie sú vhodné samozrejme do tých predných úsekov chrupu, ale máte aj medzizubné kefky, ktoré majú takýto dlhší držiačik a tie sú najvhodnejšie vlastne práve do tých zadných priestorov, kde sa nevieme tak ideálne a tak dobre dostať. Ako používať tú medzizubnú kefku? V prvom rade dentálna hygienička, ktorá vám vlastne ukazuje medzizubné priestory, ako teda čistiť medzizubné priestory, je vždy by ste sa mali dostať najskôr pod tento bod, kde sa spájajú tie zuby, kde je ten bod kontaktu. Tento bod kontaktu by ste mali takýmto spôsobom podísť, ako keby ste chceli pichnúť do toho ďasna. Keď sa tam dostanete, vyrovnáte kefku a vtedy sa viete pod určitým uhlom, vyskúšate, ako sa tam viete dostať. Samozrejme, netreba nikde ísť na silu, ale práve hľadať ten priestor, kam sa dá vojsť. Keď tam vôjdete, nečistíte práve to hore medzi zubami, kde je ten bod kontaktu, ale práve, že pritlačiť na to ďasinko a vybrať danú medzizubnú kefku. Niekedy sa stáva, že tie medzizubné priestory pri čistení medzizubnou kefkou krvácajú. A je to ale práve kvôli tomu, že to ďasno je opuchnuté. Nie je to preto, že vy si nejako ubližujete alebo používate tú medzizubnú kefku zle, ale práve kvôli tomu, že už je to ďasno opuchnuté a že niečo mu tam samozrejme vadí. Bude to niečo z jedla, alebo je tam povlak, alebo kameň. V každom prípade, vo všetkých troch prípadoch proste je najjednoduchšie a najlepšie riešenie to vyčistiť.